Tieto dve autá sú od jednej značky. Majú podobné rozmery, podobný výkon. Obe sú to v podstate SUVčka, no a majú ešte aj podobné cenovky. V skutočnosti sú však od seba veľmi odlišné. Toto video nemá 30 minút, kedy na jeho konci zabúdate, že o čom bol jeho začiatok. Tak zostaňte v strehu a ja vám veľmi rád porozprávam o tom, aké sú Cupra Formentor a Cupra Ateca auta, no a v čom sa tak zásadne od seba odlišujú. Ešte než začneme, rýchlo vás uvediem do obrazu. Značka Cupra je športovým krídlom španielského Seatu. Pod divíziou Seat Sport existovala už od roku 1985, no samostatná značka sa z nej stala až v roku 2018. Prvým modelom, ktorý nesie namosúrené, medené logo na prednej maske, je SUV Ateca, ktorá bola po dvoch rokoch od svojho uvedenia faceliftovaná. Ateku však dostanete aj so slabým TDIčkom a s logom Seat. Formentor však nie. Ide totiž o prvý samostatný model značky Cupra, ktorý bol už od podlahy vyvíjaný pre jazdu na okruhu, či preto, aby mal silný motor pod kapotou. A práve som spomenul asi najväčšie rozdiely týchto dvoch nespratníkov, ale nebudem predbiehať. Obe autá vyzerajú famózne, o tom s vami nebudem ani len na sekundu diskutovať. No a keďže máte vlastné oči, nebudem vám tu zbytočne vykecávať o tom, čo sami vidíte. Tak sa poďme teda radšej pozrieť za volant a ako prvú si vyberám Ateku. Model Ateca sa začal vyrábať už v roku 2016 a facelift, ktorý prišiel po 4 rokoch na trhu, prakticky nijak nezasiahol do interiéru. Kokpit vás nijak zvláštne neobklopuje a nemáte z neho pocit, že by ste sedeli v aute, ktoré vie upalovať šialenou rýchlosťou po horských priesmykoch a pretekárskom okruhu. Áno, máte tu športový volant, ktorý má na sebe tlačidlo štartovania motora, alebo tlačidlo pre výber jazdných režimov. No a taktiež grafika prístrojového panela je trošku zaujímavejšia ako v bežných Seatoch. No dohromady nič strašné sa tu nedeje. Normálne auto. Normálne auto, až kým si nezvolíte režim Cupra a necháte výfuky Akrapovič hrať svoj španielský metal. O zrýchlenie sa stará dvojlitrový benzínový štvorvalec s výkonom 221 kW, čiže 300 koní, ktorý posiela svoju silu na všetky 4 kolesa skrz prevodovku DSG so 7 stupňami a teda pohon 4Drive. Na rovinke je to pekný čert, no a zákrutami prechádza na SUVčko úctyhodným spôsobom. Do toho si pri preradení zapraská. No a pri pustení plynu si zabrble ako pretekársky špeciál. Podvozok je tuhý, no nie je vyslovene nekomfortný. Čiže deckám na zadných sedačkách by nemalo byť za jazdy zle a ich mliečne zuby by mali vypadať prirodzeným spôsobom a nie je následkom dochádzania do školy s nespratným rodičom. Ďakujem.
Niečo tomuto testu ale chýba. Neviem sa totižto tomuto autu dostať v bežnej premávke úplne pod kožu. Ale škoda, že na neutráli je ten obmedzovač otáčok tak strašne nízko, počúvaj. Za volantom Formentora je to však trošku iná káva, pretože ten vznikol na báze nového Seatu Leon. Za volantom teda sedíte nižšie, interiér vás obopína do takého koncentrovaného klbka. No a oproti Ateke tu máme nový menší ovládač prevodovky DSG, pretože medzi týmto ovládačom a prevodovkou už nie je žiadne mechanické spojenie. No a prakticky identický volant s dvomi tlačidlami. Čiže štartuje motor, volím režim Cupra. A Bonifácko, toto sleduj. Toto, vážený, bola stovka pod 5 sekúnd, čo je presne taký istý čas, za ktorý to zvládla Ateca. Formentor má ale z 2 litra o 10 konských síl výkonov viac. Rýchla jazda mu svedčí o mnoho viac, hlavne čo sa týka priamočiarého zrýchlenia, prípadne rýchlych prejazdov zákrutami, kedy má Formentor o mnoho zábavnejšie a tak benevolentnejšie nastavené limity ako Ateca. Nižšia karoséria, lepšie ťažisko, jednoducho niečo na tom bude. Niečo tomuto videu ale stále chýba, že? Už to mám. Pretekársky okruh. Obe autá sa mi podarilo len zo pár dní dozadu popreháňať na Slovakia Ringu. No a tu sa mi kompletne odkryli osobnosti oboch aut. Cupra Ateca je citeľne tým autom z dvojice hrdinov dnešného dňa, ktoré robí pre svoj vysoký potenciál viac kompromisov než Formentor. Má vysokú karosériu a priestranný interiér, no je citeľné, že ostrá verzia Ateky vznikla úpravou a evolúciou bežného modelu od Seatu. Pri jazde blížiacej sa k plnému potenciálu som našiel drobné chybičky krásy, akými sú napríklad pohopkávanie auta v tiahlých zákrutách či skorší nástup nedotáčavosti oproti Formentoru. Zvukovým prejavom však Formentor mierne skrýva dovačku. Ten na rozdiel od Ateky dostane výfuky Akrapovič do katalógu príplatkovej výbavy až v priebehu budúceho roka. Pri prvom samostatnom modeli značky je cítiť dve veci. To prvou je, že vznikol na o generáciu novšom podvozku oproti Ateke. Aj pri rýchlej jazde na okruhu je auto pokojné a ide z neho akási vyrovnanosť aj pri jazde na hrane, ktorá už Ateke chýba.
Druhou vecou je fakt, že Formentor vznikol ako športové SUV od podlahy až po strechu. Nejde o bežný model, ktorému bol dodatočne domontovaný silnejší motor, tupší podvozok a perforovanou kožou potiahnutý volant. Formentor pôsobí neutrálnejšie a dokážete ho mierne šoférovať vašou pravou nohou. Sice sa mu nechce do pretáčavého šmiku pod plynom, no pri pustení akcelerátora vie vystrčiť zadok, čo ho robí obratnejším a zábavnejším. Toto je športové SUV z roku 2020, ktoré sa o tento titul nepotrebuje nijak výrazne snažiť. Za to hovorí moderný interiér, celkovo odvážny dizajn a vynikajúci adaptívny podvozok. ATK na druhej strane musela byť pre rok 2020 zmodernizovaná, ako po dizajnerskej, tak aj po technickej stránke. Ako sa však hovorí, fyziku neobabreš. A to v prípade ani jedného z týchto dvoch aut. Pretože táto Cupra sa postará o celú vašu rodinu a vie byť kompromisom medzi športovým autom a rodinným mikrobusom. Formentor pripomína skôr zvýšený ostrý hatchback. Je štýlový, vyzerá drsne a bol vyvinutý na okruhu, no z hľadiska praktickosti robí pre svoj imidž kompromisy zas tento model. Je to už len na vás. Je úplne jasné, ktoré z týchto dvoch aut by som si vybral ja. Bezdetný chlap s kopcom koníčkov, aktivít a s energiou na rozdávanie. No a určite by to bol Formentor. Mať však deti a hľadať praktické, rýchle auto do 50 tisíc eur, 100% idem do ATK. Však Bonifác. Áno, dobre, jasné.